Ružinov privítal Prúske netradične v Gajaroch. Domáci sa chceli vyhnúť podobnej situácii, aká nastala minulý týždeň, keď im zápas so Žilinou predčasne ukončili kvôli nespôsobilému povrchu. Dlho sme na tomto povrchu nehrali, takže nemyslím, že to bolo výhodou jedného alebo druhého mužstva. Zápas sa začal lepšie pre Ružinov, keď už v 3. minúte otvoril skóre Behul. Nasledovalo množstvo šancí na jednej aj druhej strane, no na ďalšie góly si diváci museli počkať až do druhej tretiny. Najprv v 17. minúte vyrovnal Chotár, aby o minútu neskôr Holeš opäť naklonil misky váh v prospech domácich. Prúske je druhý v tabulke, takže vedeli sme, že to bude ťažký zápas a sa to aj potvrdilo. Dneska sme neboli určite oveľa lepším mužstvom. Prúske malo možnosť hrať 3 presilovky po sebe, no vyrovnať sa mu podarilo až v 5. minúte poslednej tretiny. Nasledovala ďalšia presilovka, v ktorej mali hostia možnosť dostať sa do vedenia, no Ružinovčania sa ubranili. Navyše 5 minút pred koncom posunul Behul Kováčovi a ten rozhodol o výhre Ružinova nad Prúskym v pomere 3-2. Prišli sme trošku v oklieštenej zostave, ale myslím si, že zápas bol vyrovnaný až do konca. Rozhodla jedna chyba v podstate na konci, keď sme si neobsadili hráča na kruhoch a dostali sme gól. Super trošku otvoril tú hru v 3. tretine a my sme tam mali zo pár nájazdov, ktoré sme nedali. Už ten zápas skôr mohol byť rozhodnutý 4-2, 5-2. Cez to všetko sa zlomil na 3-2 a za to sme radi. Ľudia, ktorí tu boli, mali sa na čo pozerať. Bola to hra z chvíľu z jednej strany na druhú. Dosť nás brzdili oslabenia, takže to by sme sa mali vyvarovať určite na budúce. Môžeme byť radi, že Prúske nedalo góly z tých presilovek, ktoré mali. A my sme radi za tie 3 body. Budúci víkend čaká Ružinov ďalšie náročné dvojkolo. V sobotu nastúpi proti Kežmarku a v nedeľu odohrá dôležitý súboj v Žiline. Pre televíziu Ružinov Daniel Súkup.